Toto je deň, kedy sa váš svet navždy zmení. Čo chcete? Vášho prezidenta. Nesmú ma dostať. Keby k tomu došlo, musíte ma zabiť. To je rozkaz. V rukách jediného muža je záchrana amerického prezidenta. Jediný, komu môžete veriť, som ja. Gerard Butler, Aaron Eckhart a Morgan Freeman. V akčnom thrilleri Londýn v plameňoch v nedeľu o 20:30 na Markíze.